kázali mi, že si mám zobrať slovo, tak si ho berem. Táto prednáška, to čo je hore, že Bihanice lekárske, tak to nebude prednáška o Bihaniciach, ale je to naša značka, je to naše logo, lebo my prioritne sa zaoberáme terapiami Bihanicami lekárskymi už 17 rokov. A k tomu patria proste ďalšie nejaké súvislosti, a ako je aj téma, že čo je príčinou ochorení. Hneď na začiatok vám môžem povedať, že neviem. Je to veľmi zaujímavá téma a musím povedať, že konkrétne táto prednáška je tu v Martine premiéra čisto na túto tému. A na tom, čo vám budeme dneska ukazovať, tak na tom pracujem ja, moja drahá a náš pracovný tým už niekoľko x rokov, minimálne 5 rokov. Na základe rôznych štúdií a na základe rôznych vecí, s ktorými reálne v praxi proste pracujeme. A o čo vlastne ide? Ide o takúto záležitosť, z toho množstva ľudí a klientov, s ktorými sa stretávame, ktorí za nami chodia s najrôznejšími problémami, od psychických, psychosomatických až po naozaj reálne fyzikálne a kožné a rôzne iné, tak z toho vznikla takáto schéma, takéto niečo. A toto schéma vás vlastne prevedie, poviem vám nejaké myšlienky k tomu, nejaké názory a nejaké závery, ku ktorým sme sa dopracovali. A čo z toho vlastne vznikne? Že aký záver? No a sú tu samozrejme aj nejaké zaujímavé myšlenky hneď na úvod, že na to, aby som sa vedel rozhodnúť, čo idem robiť, musím vedieť, čo mi je. Najväčší problém, s ktorým sa stretávame, keď k nám príde nejaký pacient alebo klient, tak príde s popisom toho, ako sa cíti, ale nie s tým, čo mu je. Ja to postupne vysvetlím, lebo určite už to hlavičky skúsené, niektoré už im naskakuje, že ale však kopec diagnóz vôbec nevieme, čo im je. A to je super, lebo práve tie diagnózy chceme. Tam, kde nevieme, čo tomu človeku je, alebo teda prečo to vlastne ten problém znamená. No, existujú dve skupiny ľudí, ktoré sa vyvíjú. Je pravda, že čím ďalej, tým viac sa vyvíja tá situácia pozitívnym smerom, v tom zmysle, že klasická alternatívna medicína sa začínajú prepájať, aj veľmi často spolupracovať. A dokonca už sa dá študovať alternatívna medicína alebo alternatívny lekár v zahraničí, vo Francúzsku, vo Švajčiarsku, no a ázijské krajiny o tom ani nehovorí. No a je tu stále, sú to stále dve skupiny ľudí. Prvá skupina, nemám rád lekárov. Lekári nehoveruje, lebo tí už tohto doba brali toho, že to je proste púser jak šľak. Je to síce pravda, ale ten všeobecný pohľad, alebo ten všeobecný postoj k tomu, že nemám rád lekára a biele plášte, tak nie je dobrý. Z toho kúka do budúcna len problém. No a ten opačný postoj, zase s ktorým sa tiež občas stretávame, hlavne keď robíme lekárske prednášky pre lekárov s výsledkami a tak ďalej, to alternatívna medicína, to je prúser, to je banda, to sú iba to. To iba peniaze zobrať a to nič. To ani nepočne, to je placebo čisté. To je koniec. No a týmito myšlienkami by som vám rád teda prevedol a uviedol niektoré veci na tú správnu koľaj, na ten správny smer. Takže tento celkový systém vznikol preto, aby sme pomohli sa orientovať nielen našim pacientom, našim klientom, ale aj lekárom, ale aj alternatívnym terapeutom v celej tejto problematike. A v podstate celé to smeruje k diagnózam, ktoré sú označované, že idiopatické diagnózy. Idiopatické diagnózy sú diagnózy, ktoré nemajú známu príčinu. A je ich viac, než by si človek želal. Poznáte knihu Vademeku, takú hnedú? Nie? Vy nepoznáte. To je najrýchlejšia rastúca kniha na svete. 30 strán ročne. To je zoznam aktuálnych chorôb v medicíne. Vrátane psychológie, psychiatrie a rôznych odvetviach. Najrýchlejšia rastúca kniha na svete. A na tej knihe je čarovné to, že keď si ju otvoríte, tak takmer polovica diagnóz, ktoré sú tam spomenuté, tak je pre nich poznačené, že to je idiopatická diagnóza alebo diagnóza s neznámou príčinou.
Inými slovami, neviem, čo tomu človeku je. Takže reálne potom následne iba potlačam prejavy rôznym spôsobom, a aby ste neboli popletení, aj alternatívnou medicínou sa dá potlačať iba prejavy, nič iné. Není to až tak jednoduché. No a v tomto smere, keď sa dopracuje k týmto diagnózam, ako je idiopatická diagnóza, tak v tomto smere sú si klasická medicína aj alternatívna medicína úplne rovné. Ani jeden, ani druhý vôbec netuší, čo robí. Vôbec. Nemajú šajnu. Ale štatisticky niektoré veci proste fungujú. A to znamená, že štatisticky majú nejaký spoločný základ. Akurát včera v Trenčine, keď sme mali prednášku, tak sme, bola tam jedna taká chytrá doktorka, ona sa mi prihlásila, lebo sme riešili nejaké veci v súvislosti s Alzheimerom. No a najnovšie výskumy vo svete pokazujú na to, že Alzheimer je najčastejším spúšťačom ložisko ťažkých kovov, niekde v tele, väčšinou na, buď na mieche alebo mozgu. A ona sa hneď prihlásila, ale oni majú úspešnosť a ukázalo sa, že len v 80% to funguje a v tých 20% nie, tak to nemôže byť proste dobré. Ja si vravím, keď idete na rehabilitáciu, predpíšu vám ideprobi alebo ideprobi, ktoré majú úspešnosť 7,5%, tak si myslím, že tých 80% celkom dobrý. Proste niekde je problém. Problém ale je v tom, že nikto nevie, prečo sa to spúšťa. To znamená, že máme diagnózy, ktorým sa dopracujeme a vlastne máme len symptómy. Nie diagnózu ako tak, symptómy. Jedna z takých najbežnejších alebo veľmi často spoznaných diagnóz tohto typu je reuma. Reuma. Každý si myslí, že vieme, čo to je, aspoň tí, ktorí chodia k lekárovi, že vieme, čo mi je, bolí ma koleno, tak čo iné by to mohlo byť, je to reuma. Ale vlastne nikto nevie, čo to je. Je to spoločný symptóm s niečím, proste naviazaný. A podobné symptómy sa rovná podobná diagnóza, a v tom vademeku sa rovná rovnaká diagnóza. Preto kľudne môže nastať vec, že aj vy ako alternatívny terapeut alebo niekto bude proste liečiť nejakú vec a jednoducho sa trafí na ten problém. Ale stále tam bude mať štatistiku 65% úspešnosť, 35% vôbec, nič, ani ťuch. A to je preto, lebo tých 35% to je ešte ďalší level neznámych príčin spúšťačov, ale spustili úplne totožné symptómy, alebo totožné prejavy. Takže k tomuto to celé smeruje a tá rovnováha konečne sa začína pomaličky dorovnávať. A k tej myšlienke, ktorá tam bola spomenutá na tom druhom slajde, že nemám rád lekárov. Nemám rád lekárov, antibiotika nie, kortikoidy nie, hento nie, lebo to je proste celé, to je celé bláf, to je celé zlé. Nehovorím, že to nie je zlé. Občas áno. Ale občas je nevyhnutné ísť veľmi zlou cestou na krátky čas a potom to dávať do poriadku. Je to nevyhnutné. Keby to tak nebolo, tak polovica z nás to nestojí a už sme dávno mŕtvi, alebo naši rodičia. Antibiotika. To, že sa to zdrhlo na biznis a že je to problém a že sa antibiotika predpisujú pri vírusoch a nie pri baktériách, tak to už je asi druhá vec. Ale samé antibiotikum o sebe, to je nič nie je zlého. To je akože pohodlné. Ale v rukách blázna je to proste blázná vec. Toto je odhnitý prstník pani, už si nepamätám, koľko mala presne rokov, okolo 70, tak prišla k nám a hovorí, pán legát, ja som počula, že vy robíte zázrak s vysajúcimi ranami. Ja ešte nie, ale hovorte ďalej. Viete, ja mám takýto problém. Aký? Ukážte mi to. Pozriem sa na to, takto to vyzeralo. A pani, bola ste s tým lekárem? Nie. Ako dlho to máte? 8 rokov. 8 rokov jej odhníva prsty. Ona nebola nejaká, že švinutá alebo niečo. Ona bola úplne v pohode, čula, myslela všetko, proste bola v pohode, naozaj v poriadku. V tomto smere. Ale ona nemá lekára, nemá rada lekárov, lebo hento, lebo tamto. Si ju aj fíha. To bolo prehnité až po rebra, taký sa jej pýtam, že či
nakúpené miesto na cintoríne. A ak nie, tak by to mala urobiť. Ježiš. Ja som možno takýto prostor reky, ale je to naozaj pravda, že som im to povedal, lebo niektorí ľudia potrebujú facku, aby sa proste prebrali. Reku vrajím, tak teraz buď si pôjdete domov a objednáte si miesto na cintoríne, alebo zavoláme do Bratislavy do vojenskej nemocnice, s ktorou spolupracujeme v rámci alternatívnej medicíny a budete tam hospitalizovaná. Zavolajte. Dali ju do poriadku. Ako toto proste nepatrí do alternatívnej medicíny. Ako žiadnom prípade. Táto záležitosť, to je zase upchávanie cieľ, nejaké veci. Ľudia veľmi dlho čakajú na problém. Veľmi dlho čakajú na to, aby niečo riešili. 4 až 5 krát do roka mám telefonát v piatok večer. Po 8 večer. V piatok. Pán Lega, vy robíte s pijavicami a s larvami. My máme problém s nohou a boli by sme radi, keby ste nám pomohli. Robíme, aj pomôžeme. A o čo ide? No keď viete, keď v pondelok je náš starý otcino prijatý na príjem na amputáciu nohy. Čo? Pijavice sú super, ale akože za 40 rokov vyliečiť 18 rokov vysajúcu ranu, tak je to problém. Ten človek možno nevyhľadal ani lekára, ani alternatívnu medicínu a proste mal problém. No a takéto veci, ako je tento parazit tu, tak to sú parazity, ktoré sa veľmi radi usadzajú aj v lymfatickom systéme. Ešte pred pár rokmi, toto bolo takmer na hranici science fiction, čo chytí v Európe. Ale v dnešnej dobe, kedy už sme krížom krážom predstavovaní cez celý svet, tak už sa toto stáva realita aj u nás. Parazity niektoré sú tak odolné, že ich má problém zlikvidovať slabá kyselina. Nepatria, niektoré druhy parazitov nepatria do rúk alternatívnej medicíny. Neurobí s nimi nič. Takto ich namočte do zázvoru, do, ja neviem, to oregana, alebo čo to je, a rôzne ďalšie bylinky, tu kopec ľudí vrátane mojej drahej by mi budeli povedať, že aké šorejte bylinky. Neurobia nič, môže tam spať a bez problémov. Ale ešte sa pri tom zastavím, pri tých parazitoch. Takže naozaj, niekedy je veľmi dôležité ísť proste cestou klasickej medicíny a dopracovať sa proste k niečomu. Neúspechy v klasickej medicíne sú viditeľnejšie než alternatívne. To je vec, s ktorou sa stretávam každý týždeň. Hej, ten lekár urobil hento a je to na ono. Ten na chirurgii doba bral to a ten pacient zomrel do týždňa. A už len v správach. Tam je nejaký proste zdravotný dohľad, tam je zdravotný dohľad, to sa deje. Ale to, že jeden alternatívny terapeut v Bratislave pred pár mesiacmi spôsobil umrtie svojho pacienta, kde to bolo v telkači? A v novinách? Nikde. To, že ten terapeut buď neurobil nič, vôbec nepomohol, alebo ešte niečo dobabral, o tom sa nikto nedozvie, a sám ten terapeut potom rozpráva iba o tom, toho sme dobre dali do poriadku. Ale že to je jeden zo 600, tak to už sa nepochváli. My totiž to máme robotu, ktorá je dosť nevďačná, v tom zmysle, že u nás končia ľudia, ktorí vyskúšali všetko a až potom prídu na larvy a na pijavice. Všetko vyskúšali. Klasickú medicínu, alternatívnu medicínu, nič nepomohlo. Ja sa bežne stretávam s klinikami, ktorí vystriedali x lekárov a 10 až 20 alternatívnych terapeutov a nič nezabralo. Teraz nechcem, aby to vyznelo tak, že ani klasika, ani alternatíva, to nie. Ale je to preto, lebo nemám správne dáta na to, aby som sa vedel správne rozhodnúť. Čo budem robiť? Čo bude proste v poriadku? Preto je smutné zmeniť pohľad na problém, vyjsť z bežne tých zaužívaných kolají, ktoré proste tu sú, a urobiť zo pár vecí naviac a zmeniť jednoducho ten prístup. Aj
najnovšej knihe, ktorú sme napísali ohľadom hirudoterapie a spolupráce s klasickou medicínou, je to jedna z kľúčových informácií, ktorú tam rozoberáme, že pre budúcnosť jediné, čo je v poriadku, je spolupráca. Nie oddelené. Ak to bude oddelené, bude to problém. A je super situácia, že aj na naše školenia chodia už aj lekári, aj veterinári a začínajú vnímať aj také veci, aké je meditácia, správne dýchanie, bylinky a nie len čaj, ale povedzme pomixované bylinky a zjesť celú bylinku a tak ďalej. Takže cieľ je byť zdravý a dožiť sa plnohodnotne čo najdlhšie. Práca, nie robota, koničky a tak ďalej. Všimnite si tú vetu, byť zdravý a zostať zdravý. Nie dosiahnuť zdravie. To je obrovský rozdiel, ktorý si veľa ľudí vôbec neuvedomuje, že aký je to mega rozdiel. Viete, prečo sa darí v dnešnej dobe terapeutom, masérom, lekárom, lekárňam? Viete prečo? Lebo ľudia sú darebáci, leniví a nezodpovední. Prečo? Pre nič iné. A je to tak. Človek je ochotný za nami prísť, nechať u nás za celkovú nejakú 2-3-mesačnú terapiu bez problémov 500 eur a príde za nami povedzme raz týždenne a keď príde druhý, tretí, štvrtý krát, sa ho pýtam, urobili ste doma to a to? Nie. A zmenili ste aspoň pitný režim za stravu? Nie. A na čo? Však vám platí. Niektorí to nepovedia takto otvorene, ale je to tak. Prídu, dajú vám prašule a robte so mnou. Dajte ma do poriadku a doma nič. Ani zacvičiť, ani nič urobiť, ani sa napiť, nič proste. A to je problém. Lebo vy prídete za tým terapeutom alebo za lekárom, máte to šťastie, že vám dá zdravie a koniec. Ale to, udržať si to zdravie, tak to je to, čo musíme my robiť doma, sami so sebou. Stráva, pitie, životný štýl a tak ďalej. Ak som chorý, zbaviť sa tohto problému a ak sa mi to podarí, udržať si ho. Takže zlepšovať si kvalitu života, tak to je to, o čom som hovoril, že jednoducho tí ľudia proste to nechcú. Nechcú to urobiť. Druhá štácia, keď sa dostávame už priamo k tej mape mysle, že akým spôsobom dospäť tú schému návratu ku zdraviu, a systém diagnostiky, alebo postupnosť diagnostiky, ktorá by tam mala byť, bez ohľadu na to, či je to klasická alebo alternatívna medicína, tak mala by byť náväzná takýmto spôsobom, že v prvom rade si musím uvedomiť, či je to normálny stav, pri ktorom nie je možná zmena. Ak raz som mal nejakú nehodu a otrhol mi ruku, tak je to normálny stav, žiaľ Bohu. Dnes ešte nemáme tie salamandrie gény v sebe, aby nám dorastla tá končatina. Ak prídem o oko a nemám peniaze na čip, ktorý mi strčia do hlavy a dajú umelú kameru, tak je to normálny stav, žiaľ Bohu. Keď som mladý a hlupý a nakvapkám si do hnedých očí peroxid vodíka a oslepnem, lebo som chcel mať modré oči, Prajete, ale to sa stalo. To sa reálne stalo. Mladý chalanisko, 13-14 ročný, si nakvapkal peroxid vodíka do očí, lebo on chcel mať modré oči. Toto sme reálne školili na vakové bankovanie. Tak to je proste normálny stav. Tam ako čo chcete robiť s tým. Takže v prvom rade, ak sa pocitnete v nejakej situácii, musíte zhodnotiť túto vec. Je to normálne, nie je to normálne, dá sa s tým niečo robiť, nedá sa s tým. Veľmi často sa proste nedá s tým robiť absolútne nič. Takže zostávam pri tom, že zostáva mi nejaký problém alebo chorobný prejav s tým, že som úplne vyradil všetky možnosti, kde proste náprava nie je možná nejakým spôsobom. No a dostávam sa na to, že potrebujem určiť problém, nejaký. A dostávam sa k týmto veciam. Je to viditeľný zreteľný problém, je to psychický problém, alebo iný nezreteľný problém. Určujem v tej diagnostike, o akú problematiku ide.
Samozrejme, že niekedy môžu tie veci byť prepojené. To zostáva stále možné. Ak je to viditeľný, zretelný problém, aj po tej funkčnej stránke, že presne viem, čo sa v tele odohráva, že úplne presne viem, prečo som chorý, prečo tá choroba vzniká alebo vznikla, tak jednoducho nepotrebujem až tak veľmi alternatívnu medicínu, lebo v dnešnej dobe sú tieto systémy tak vyvinuté, že za týždeň až mesiac je ten problém vyriešený a potom to môžete tie problémy, ktoré v tele sa narobili, riešiť bylinkami, čajom, meditáciou a rôznymi ďalšími. Potom vzniká situácia, že je to psychický problém. Seriózne psychika, narušená chémia, alebo narušené nejaké nervové spoje, môžu to byť aj kombinácie po nehode, kde jednoducho proste sa tá hlava niekde odbila, natrhli sa nejaké nervové spojenia, prípadne sa poškodila časť mozgu a tak ďalej, tak sú to seriózne psychické veci, s ktorými neviem jednoducho pohnúť, aspoň nie z tohto pohľadu. Neskôr sa to prepojí ešte s ďalšími vecami, no a potom je veľmi zaujímavá samostatná kategória, ktorá je vysoko percentuálne sa vyskytujúca medzi ľuďmi, a to je psychosomatická porucha. Ja vám potom aj na konci úplne vysvetlím, prečo to psychosomatické poruchy fungujú. Hlavnú myšlienku zatiaľ k týmto psychosomatickým postojom, respektíve k tomu, ako myslím, ako to mám v hlave uložené, tak patrí myšlienka, že príde chvíľa, kedy už nie je možné zvrátiť ten stav tým, že zmením svoje myslenie. Je na túto tému napísaný návrhy kníh o myslení, o postoji a tak ďalej. Jednoducho, áno, svojou mysľou, svojou hlavou si môžem spôsobiť rôzne množstvo najrôznejších, najšliakejších problémov a diagnóz. Rôznych. Ale pozor, niektoré diagnózy zo sebou nesú tzv. Degeneratívne zmeny, trvalé poškodenia tkanie. A tam už vám nestačí začať pozitívne myslieť, aby sa to zmenilo. Už neskoro. Pri niektorých diagnózach máte stopku. Tu ešte sa môžeš spamätať a tu má už je to jedno. Už máte len príjemnejší život, lebo sa usmievate. Ale nezmení to. Nezvráti to proste tú problematiku. Takže dostávame sa k diagnózám, kde ten problém nie je zreteľný, nie je jasný. Pri týchto problémoch, ako je klinec nohe, zlomená noha, otvorená zlomina, spálený zo slnka a tak ďalej, to sú všetko jasné veci, ktoré proste nie je problém riešiť veľmi rýchlo. Potom sa diagnostikou dostávam k niečomu, kde musím začať uplatňovať iné diagnostiky, než je len aj klasická diagnostika. V tej klasickej diagnostike, v klasickej medicíne mám ale jednu obrovskú výhodu, ktorú nepoužívam alebo nevyužívam, lebo buď sa ľudia nemajú radi lekárov, alebo sa boja, alebo im je to trápne prísť iba pre všetky dní. A tak jednoducho minú sa tej dôležitej cesty, ktorou potrebujú ísť. Klasická medicína ide neustále neskutočným spôsobom dopredu a tie spôsoby vyšetrenia sú sofistikovanejšie a presnejšie, než boli kedykoľvek predtým. Je škoda sa tomuto vyhnúť. Potom je to diagnostika v alternatívnej medicíne. No a samozrejme máme rôzne iné typy medicíny. Sú to také dve zaujímavé myšlienky, ktoré vám chcem povedať k tomu. Tá prvá myšlienka je taká, že ľudia veľmi často trpia fiktívnou predstavou, že v iných medicínach nemajú chorých. A je táto predstava veľmi obľúbená. Stretnem človeka, ktorý v živote nebol v Ázii, ale život by dal za to, že ako je akupunktúra super. A s ňou není žiadny problém. Teraz ja nehovorím o tom, že akupunktúra je zlá. Ako to dúfam, že ste pochopili. Ale není to pravda. Vôbec to tak nie je. Aj tam zmierajú mysy.
Aj tam zomierajú ľudia a sú chorí, kade tade. Keby to bola až tak super pravda, ako to vyzerá, tak tie centra, ktoré tam sú, ktoré sme boli navštíviť, tak nie sú plné pacientov. Nie je to úplne tak, ako by sa na prvý pohľad zdalo z tých kníh. Takže aj tie iné typy medicíny, ako je napríklad čínska tradičná, má svoje úskalia. Ale okrem tradičnej čínskej medicíny ich je na mraky. Obrovské množstvo. Viete, s čím pracuje tradičná čínska medicína v rámci terapie? Meridiány, energetické toky. Je to jasné, vieme. Viete, koľko dokopy s ostatnými druhmi medicíny, ako je japonská, indická, hámska, senová thajská, viete, koľko tých drah dokopy je rôznych na tele? 72 tisíc známych. 72 tisíc rôznych dráh energetických na tele, známych z rôznych druhov medicíny. Keby to ozaj bolo také, ako sa tvárime, že tá iná medicína, tí sú vymakaní. To keby tu narobili, tak to je. Nie, aj tam sú lediví, ale ostatní ľudia. Aj tam to majú zvaží. Prídu si napríklad Iličky, je im dobré, to mu kašlo na to. Ako aj u nás. Nik sa nie. 2% ľudí sú zodpovední. Ja medzi nimi nepatrím. Takže je to tak. Ale ak prejdem klasickou medicínou a klasická medicína mi povie: Pane, vy ste zdraví, ale ja mám problém. No ale mi tu nič nehovorí, lebo ja vidím, že krv a toto a všetko, vy ste zdraví. Aha, tak som zdravý. Tak je problém. A vtedy idem na alternatívnu medicínu a určite je vhodná chvíľa určiť iné typy medicíny a inú diagnostiku. Diagnostiku z krvi, diagnostiku z pulzov a neviem, tých diagnostik je obrovské, obrovské množstvo, stačí si to len proste vybrať, ale jednoducho vždy ísť po niečom, kde nájdem a určím, aký problém vlastne mám. Lebo keď určím a identifikujem problém, aký mám, vtedy sa viem relevantne rozhodnúť, či použijem skalpel, tabletky, alebo bylinky, alebo masáž, alebo čokoľvek iné. Bez toho sa nikdy relevantne nerozhodnem a je to stále ako keď bolo v tej Talent Money, či ste to videli, taký chlapík sa postavil na taký kruh, robil lup, šip a takto ho točilo, potom ho zaviazali oči a zase ho točili a potom vystrelilo a trafilo jablúko. Toto sa reálne v živote v medicíne nedeje. Ani alternatívnej, ani klasickej. Je to proste strieľanie, fakt, že naslepo, ale nie na jablko, ale mimo. Takže tých možností je tam veľa. Výsledok je taký, že keď prejdem touto celou diagnostikou, tak sa dostanem k niečomu, kde nájdem diagnózu so známym pozadím. A vtedy viem využiť iličky, viem využiť čerem akupresoru, viem využiť bylinky, viem využiť čokoľvek, čo ma proste nápadne, lebo našiel som známu príčinu, preto viem sa rozhodnúť, čo s nimi nerobím a jednoducho to urobím a dám to do poriadku. Ale aj tu vznikne niekedy situácia, aj po klasickej alternatívnej, aj po inom druhu medicíny, že zistím, že nemám žiadny nález. Žiadny. Reálne, aj z pohľadu alternatívnej medicíny, aj z pohľadu klasickej, aj inej medicíny by som mal byť teoreticky zdravý, ale nie som. Tých typy ochorení je fakt veľa, vrátanie tej reumy, o ktorej som bral. 75% vysokého tlaku nemajú známu príčinu. 80% tých, čo v nich žijú, takmer všetky nervové ochorenia nemajú známe príčiny. Výsledok? Dopracoval som sa k idiopatickej diagnoze. Aj z tejto strany prídem sem, toto bol dole, a mám jednoducho diagnózu s neznámou príčinou a tým pádom neznámy spôsob, ako to budem riešiť. A práve vtedy vzniká ten problém,
že navštívim 10 lekárov a 10 terapeutov a ani jeden mi nemusí pomôcť. Lebo každý z nich strieda na slepo. Iba štatisticky. Hej. Pravdepodobne by to mohlo byť toto, tak skúsime toto. A keď nie toto, tak hneď za tým v poradí štatisticky je toto. A mohli by sme vyskúšať tento. Ale reálne to bude vždy vylúčovacia metóda. Aby ste nemali takú fiktívnu predstavu, že teraz prídem k liečiteľovi, zbavil som sa lekárov, a že ten liečiteľ vie, čo má robiť. Nevie. Fakt nevie. On robí s rovnakými štatistikami, ako tomu lekár. Jediný rozdiel medzi tým lekárom a tou alternatívnou medicínou je v tom, že alternatívna medicína používa z dlhodobého hľadiska nástroje, ktoré nezanechávajú dlhodobé stopy alebo degeneratívne zmeny. To je príklad tých antibiotík, alebo je to príklad tých kortikoidov. Keď si dám kortikoidy na 7-10 dní, tak ako píše návod, fakt vás to nezabije, nezničí vám to ani obličko, ani pečeť. Narobí trocha bordelu, ale to za 3 mesiace máte v poriadku, bez problémov. Ale keď tie kortikoidy vám dávajú každý 3. mesiac za 10 dní, alebo vám ich predpíšu na pol roka, na rok, na 5, tak to už je prúser. To už je proste kaskáda problémov, ktoré sa objavia. A to je zase úplne iná strana vece. Takže, dostávam sa k tomu, že nech robím čokoľvek, tak sa stávajú tieto situácie. Potlačam prejav. Liekami, psychiatrom, alebo si to nevšímam. Koľky povedia, že a je pohode, už som si na to zvykol. Stretli ste taký na to už, lebo už má toho plné zuby. Už pochodil lekárom, už pochodil alternatívnu medicínu a proste nič. Tak si zraví, dobre, kašľa na to. Hej, však to není až takéto, dáko do výjavství. V klasickej medicíne sa veľmi často stáva, to sú také obľúbené dve veci poza posledné roky, genetika a stres. To je tak obľúbené proste v dnešnej dobe. Akože čo je stres? Ako z čoho máš mať stres? Chcel by si byť radšej v prvej svetovej vojne? Alebo za Napoleona, tam nemali stres? Kde sa dožívali priemerného veku 36 rokov? Tak neviem, ja si myslím, že my máme o mnoho lepší život teraz. Výrazne, výrazne lepší život. Takže stres, to by som skôr radil tam do tej mysle, do tej psychiky, do tých psychosomatických prejavov. Stres, to je tvoja hlava, nič iné. Máš stres, tak si daj veci do poriadku, aby si vybavená. Čo riešiš? Ja mám na to vyhranený názor, aby ste... Ale veľmi často príde k tomu, že nevedia si proste radosť tým človekom a ten človek stále chodí, tak antidepresíva. Potlačíme prejavy, ukludníme ťa a ani problém už nebudeš mať potom. Tak na to je lepšia vedľajšia miestnosť, meditácie, svetelné terapie a rôzne množstvo iných, obrovské množstvo iných. No a dostávam sa sem, do lokality, ktorej sa za posledných 12 rokov svet dosť výrazne venuje, len málo už dobrovuje pozornosť tomu, že sa to vôbec vo svete deje. Prebiehajú obrovské masívne výskumy na to, čo je v tejto hviezdici, alebo chobotnici, alebo ako by som to nazval. Masívne štúdie na to, aby sa hľadalo pozadie týchto neznámych chorôb, týchto neznámych príčin. A dopracovali sa k veľmi významným, zaujímavým veciam. Štatisticky hovoria o tom, že sú previazané autoimunita, narušené pH v tkanivách a tieto dve veci dokopy nám dávajú opakované chronické zápaly v organizme. Na rôznych miestach. A tie potrebujem následne riešiť nejakým spôsobom. Ale stále tam zostáva nezodpovedaná otázka, prečo tie zápaly vznikajú. Prečo sa to deje? Prečo tie veci tam sú vôbec? A poukazujú tie štúdie na takéto zaujímavé veci. Ťažké kovy podľa týchto štúdií tvoria až 80% spúšťaných autoimunitných procesov, pri ktorých vznikajú tzv. Neznáme choroby alebo z neznámych pozadí. Ďalší kandidát v poradí sú parazity a baktérie a vírusy. Iná toxicita, ako sú voľné radikály, oxidatívny stres v tele.
krv sama o sebe, tak keď je v neporiadku, tak jednoducho telo nebude fungovať. Čistiť krv, dávať do poriadku krv, oddeliť erytrocity od seba. Metabolizmus, či už je to tráviaci, bunkový alebo vnútorný. No a samozrejme životný štýl. Hej, lebo darmo budem chodiť na otučňovacie kúry, hej, keď budem jesť denne 5000 kalórií a necvičiť. Ako to proste nepôjde do kopy. No a narušené pH v tkanivách, to je prepojené s tým, že ešte stále je tu táto vec, individualita. Naprosta individualita každého jedinca. Pokúsim sa vám to približiť na takom úplne jednoduchom príklade, v ktorom by ste sa mali zorientovať absolútne každý, ako tu ste. Viete, čo je krvný tlak? Viete? Všetci? Neviem, že čo... Tlak v krvi. Nikdy si to nepočul len kráčil. No, tak viem, že? A vie niekto, aká je normálna hodnota krvného tlaku? 120-80? Presne tak. A tejto hodnote my hovoríme, že to je čitanková hodnota. Čitanková. Lebo je štatisticky normálna. Štatisticky normálna znamená, že je funkčná o tejto hodnote u väčšiny ľudí. Ale u tých ostatných nie. A existuje takáto krivka, ktorá vyzerá takto, ako zvon. Takto vyzerá tá krivka. A v tomto strede, v tom najhrubšej časti toho zvona, je tých 120/80. A to je normálny tlak. Ale potom existuje, okrem normálneho tlaku, fyziologický tlak. A ten fyziologický má každý trocha iný. Na jednej strane je do minusu a na druhej strane je do plusu. Preto budete mať človeka, ktorý bude mať 140/90 celý život a bude OK. A keď ho znížite, bude mať problémy. A potom máte človeka, ktorý na druhej strane, ktorý má celý život 90/60 a tiež je OK. A keď mu ho zvýšite, tak má problémy. Preto reálne niečo, čo je akože normálne, neexistuje. Vždy musím mať, keď robím terapie, vždy musím mať na zreteli individuality. To znamená, najprv musím zistiť, čo u neho normálne je a čo normálne nie je. A potom to môžem začať riešiť, ten problém. A samostatné odvetvie, slabá alebo nesprávna výživa. Nechcem v tomto smere zachádzať do hĺbky, lebo na ďalšie 2 hodiny. Ale sú to sacharidy, tuky, vitamíny, minerály, probiotika s výkričníkom obrovským, lebo tým, že sme v modernej dobe, tak každým antibiotikom si likvidujem nielen probiotickú kultúru čreva, ale v celom tele, ktorú mám mať, čo sa týka baktérií, a s každými antibiotikami ich zabijem. Viac ako polovica ľudí ich ani v živote nenapadne, že ich treba doplniť. Dám si antibiotika, zabijem ich, tak musím doplniť. Tak tam ďalšie. Ináč mám problém. Z dlhodobého hľadiska sa to vráti ako bumerang. Vždy. Tam, to je matematika, ale to nie je možné proste, aby sa to stalo inak. A tak ďalej. Ale zase sa to zabúda na tú individualitu. Raz som mal obdobie, kedy som sa chcel stať takým bláznom ako môj synovec. Vegetarián, alebo vegán. Budú to taký viacerý. Si viem, konia to musím aj raz zvládnuť. To je proste, to je fakt akože meso, že nie. A nedarilo sa. Až som natrafil na jedného takého mnícha, bývalého mnícha, ktorý odišiel proste z týchto kláštorov z Nepalu. V Prahe sme boli na jednom festivale. Tak som sa mu v slabej chvíli zdôveril s tým, že som chcel byť vegetariánom. Celý život vyzerám takto. To pečné kurá, pečné kurá. A tak sa vravím, že teda rozmýšľam nad tým, že by som chcel byť vegetarián, sa mi to proste nedarí. Tak sa na mňa kúka a vraví, správ si 14 dní hladovku a keď po 14 dňoch budeš mať chuť na meso, tak to už nikdy nerobíš. Tak som si spravil 21 dní meso. Meso. Prvé čo? Bolo meso. Tým nechcem povedať, aby ste všetci teraz jedli meso, hej? Lebo to
to, čo je v mese, sa dá perfektne nahradiť bylinkami, semenami a ďalšími vecami, úplne bezplodno, bo ľavo zadnú, ja to viem, som čípal o tom. Tak, ale je tu proste tá individualita. Nebol som schopný proste na to nabehnúť nejakým spôsobom. Pre mňa je ľahšie si dať 7 dní bez jedla, než 3 dní bez mesa. Vidiem. Ako seriózne, fakt je to proste tak. Lebo keď mám hladovku, tak sa proste vypnem, vypne sa mi trávenie a nemám problém s ničím. Ale keď jem, zbadám meso, konečne mám. Chcem vás teraz ukázať tú krvičku. Takto by mala vyzerať krv. A toto je pekný neurofil, biela krvinka, staré srdiečka. Lásky, to som vybral pre teba. A táto krvička je proste problémová. Čo v tej krvi vidíme? V tej krvi vidíme červené krvinky, to sú tieto terčiky. Tieto terčiky, to sú červené krvinky, erytrocity. A tu ich vidíme, že sú pozliepané do rôznych hlukov. Táto krv nie je schopná fungovať a nie je schopná prenášať kyslík, ako by som potreboval, a ani odvádzať oxid. Okrem toho strácajú tieto väzby elasticitu. Stopne a odbočím. Náš cievny systém sa skladá z obrovských kilometrov, obrovských. Teraz už si nepamätám, či 1,5 alebo 2,5 krát by sme otočili zem, keby sme ich dali ako nič dlhu. A väčšina z toho cievného systému sa skladá z tzv. Mikrokapilár. A cez túto jednu mikrokapiláru prejde len jeden voľne plávajúci terčik. Už keď sú dva, už má cievný systém alebo srdce problém tú krv pretlačiť cez tie cievy. Teraz si zoberte, keď máte väzby o 18, 20, 30 erytrocitoch s trvalou väzbou, tak permanentne to telo trpí nedokrvením určitých častí tela. A skôr či neskôr proste to telo začne zvyhávať a začne sa to ukazovať aj na zvyšku orgánov, preto, lebo tam, kde sa nedostane krv a kyslík a odkiaľ sa nedostane oxid, dostate v tom množstve aj späť, tak sa zbierajú voľné radikály, tzv. Oxidatívny stres. A to je proste problém. Veľký. A vy ste videli, že je to možné, teraz to nebudete vidieť, lebo vy musíte iba veriť, čo poviem. Ale toto je krv 82-ročnej pani. 82-ročnej pani. Životný štýl, ako z rozprávky, vyžíva a všetky veci okolo toho úplne sú tak. A dokáže mať takúto krv, čo nemá väčšina ľudí, ktorá k nám príde. Takže dá sa to. Výsledok a porovnanie proste veci so klasickou medicínou je asi v tom, že prídete k lekárovi a lekár vám spraví krvné testy. Tieto krvné testy vám ukážu štatistické hodnoty. To znamená, koľko máte cukru, koľko máte počet erytrocitov, bielých krviniek, minerálov a rôznych iných ďalších látok, počet. Ale to, že tá krv pláva v týchto zvukoch, to už vám nepovie. To, že ste permanentne nedokysličení, permanentne nedokrvení, to už vám nepovie. Lebo oni majú hodnoty a tá hodnota je v poriadku. Ale výsledok je problémom, keď to dáme pod mikroskop. No a pod týmto mikroskopom sa dajú nájsť veľmi zaujímavé všelijaké veci, ako sú rôzne vajíčka a larvy parazitov, parazit, ktorý by v krvi dokonca vôbec ani nemal byť. Vozdím to na neho, to je vaginálny parazit u muža. Nejdem, aby sa to vedieť, ako sa tam dostalo. Ale máme potom aj parazity, ako sú hydrofilárie, trypanozomy, vlasovce, to sú tie, ktoré sme videli aj v tom oku na začiatku. Veľmi, veľmi nebezpečné parazity, doteraz v Európe neznáme, ale začínajú sa objavovať aj tu počas. Ale na to, aby ste ich mohli riešiť, potrebujete správne zdiagnostikovať, že či ich vôbec máte. Lebo stretávam sa s tým, že
fanatizmus kvitne všade. Aj v klasickej medicíne, aj v alternatívnej, aj v inej forme medicíny. A stretávam sa s ľuďmi, keď parazity, poďme uparazitovať. A najlepšie hneď a všetko. Obrovský problém. Ešte pred 50-100 rokmi sme jedli sušené hovna a dneska ideme všetko uparazitovať. Sa smejete, ale fakt je to proste tak. Kto kedy umýval pred 50 rokmi detskú cukrík zo zeme? Alebo cúmel? Kto? Nikto. Chytil olizov, šup, do papulky. Si myslíte, že s tým oliznutím ste zmýli parazity alebo baktérie, ktoré tam boli? Mesiac. Co ja by nechápala? Je to proste tak. My sme sa vyvinuli s baktériami a s parazitmi. A baktérie a parazity potrebujeme v našom tele. Takže ak stretnú niekoho, kto ide proste, ty máš parazity. Aké? Parazity. Ale aké? To je problém, lebo parazity sú pre nás normálne. Tie sú súčasťou nášho imunitného systému. Aj baktérie, určite druhé baktérie, sú proste našou súčasťou. Keby sme zlikvidovali všetky baktérie, ktoré máme, tak ani netrávime. E. coli baktérie, to sú jedny z najúžitočnejších baktérií, ktoré v tele máme. Takže pozor na to, pozor na ten fanatizmus okolo parazitizmu a baktérií a od parazitovatilných kúr a tak ďalej. Postupne. Ak už fakt viete, že máte parazita, alebo nedaj Bože, že máte 4, tak neurobte tak banálnu chybu, ako sa snažiť ich odstraniť všetky 4 naraz. To je prúsar ako blázon. Lebo ak sa vám to podarí, tak budete mať v tele toľko odpadovej hmoty, že vám vznikne toľko toxických metabolitov, že vaša pečeň a obličky budú mať čo sakra robiť, aby to prežili. Zdravím. To je horšie ako kortikoidy. A to sú také drobné nuancy, drobné veci, na ktoré vlastne ten bežný človek nerozmýšľa a veľmi často ani ten terapeut na tým nerozmýšľa, lebo potrebuje prežiť. No. Vám pustím také zaujímavé videjka, čo všetko v tej krvi sa dá vidieť. Spustilo či nespustilo? Niekto mi pokazil počítač. Dobrú pínom. Dobre, díve sa. Tu keď sa pozriete na tento obrázok, tak tu na tieto biele guličky, čo tu behajú, tak to sú koky. Rôzne druhy. Niekedy ich nájdeme v krvi, tak ja väčšinou nie som schopný určiť, či je to streptokok, stafilokok alebo iný druh koku, ale viem, že treba ich zobrať z tela a kultiváciu. Tak pošleme ho pekne naspäť k lekárovi, nech si dá urobiť stery, kultiváciu a potom ich príde s výsledkom a potom sa rozhodne, že či teda antibiotika, alebo či nejaké bylinky, alebo nejaký iný postup. A tu sa to prestalo hýbať. Ešte raz to štukneme. Tu na tieto malé háďatka, to sú borelie. Takto vyzerá borelia v krvi. To je zbytkové telo parazitu s vajíčkami. Tento parazit je v našich končinách úplne normálny. Úplne normálny. Môžete ho získať z mesa, zo zeleniny, z ovocia. Je úplne normálny. Netreba sa robiť vôbec nič. Až keď budete mať hlavičky. Až potom. Ináč dovtedy treba nechať imunitný systém robiť proste čo treba. Toto treba riešiť okamžite. Najlepšie dvoj alebo trojkombináciou antibiotík. A potom, po tých 3 týždňoch, až 6 riešiť ten zvyšok s bylinkami, s výživou a tak ďalej. No a tu nás sú dokonca lanchmenie. To tie, ktoré tu behajú takto ako blesky. Takže my keď robíme krvnú vzorku, tak vieme aj podľa pohybu určiť, o aký druh parazitu alebo baktérií sa môže jednať. Každý má svoju špecifickú povahu alebo špecifický prejav.
A tu máme zo pár obrázkov v súvislosti s ťažkými kovmi a s ďalšími vecami, ktoré vieme vidieť v krvi. Toto konkrétne je takzvaný fungálny prejav. Ten vzniká z upchávania drobných cievočiek, ale tým, že hýbeme rukami, robíme rôzne veci, tak sa uvoľnia, dostanú sa do krvného obehu, oni sa postupne rozložia. Ale keď je príliš veľa, tak viem, že dochádza k upchávaniu ciev. A čoskoro budú neprechodné tie cievy. Upchajú sa úplne. Lebo toto, keď zostane vo vnútri v cieve uviaznuté, tak sa postupne úplne upchá a tú malinkú časť tela úplne odblokuje od prekrvenia. Tu na tejto časti je zhluk trombocitov s ťažkými kovmi. A takto vyzerá kyselina močová. Konkrétne táto veľkosť a táto koncentrácia je tiež neškodná. Nič sa nedieje. Kyselina močová, určité množstvo krvi je proste normálna. Toto už je horšie, to je vápnik s hubami, ťažké kovy, trombocity s ťažkými kovmi a ďalšia väzba ťažkých kovov. No a cholesterol v kombinácii s trombocitmi. Veľmi zaujímavé veci sa dajú vyčítať z tej krvi potom a následne aj tie väzby. Ale hlavne, čo nás teší, je, že z krvi sa dá veľmi dobre potvrdiť prítomnosť ťažkých kovov v tele, ktorá, ako sme spomínali, je zodpovedná až za 80% autoimunitných ochorení alebo chorobných spúšťačov. Takže ten terč si výrazne zúžili priestor, aby sme sa trafili na problém. Toto sú huby krvi. Huby a pliesne sú veľmi často vyskytujúce. Toto sú pliesne. No a tieto tri útvary dodnes neviem, čo sú. To je tiež jedna z tých zaujímavých vecí. Spolupracujeme s troma takými ústavmi, ktorí sa zaoberajú vyšetrením živej kvapky krvi, s ktorými si vymeniame rôzne informácie. A za 6 mesiacov ani jeden z nich sa neozval, alebo nepotvrdil, že by vedeli, čo to je. Toto je veľmi zaujímavá situácia, lebo väčšinou sa stretávam s tým, že sú ľudia tak ješitní, že ani nie sú schopní priznať, že netušia, o čo ide. Ja s tým problém nemám. Fakt nemám, ale ak viete, tak im to povedzte. Netuším vôbec. Mám prejedené všetky možné encyklopédie na parazity a na baktérie, neprišli sme na to. To ale znamená, že ak je to niečo, čo vidím prvýkrát v živote, nie som schopný dohľadať v žiadnej encyklopédii, tak to znamená, že to môže byť problém. A po tomto problému by sa teda patrilo pozrieť a začať ho riešiť. Lebo práve ten môže byť ako zodpovedný. Voľné radikály a kyslé prostredie je v mnohých knihách a štúdiách označované ako číslo 1 tzv. Civilizačných ochorení. Od cukrovky počnúc cez rôzne iné ďalšie veci. Toto je typický červený erytrocit, červená krvinka a toto. Má také zvlnenie po tom svojom vode. Ona by mala byť hladká, ale je zvlnená. Tak to sú voľné radikály. A voľný radikál bráni telo fungovať tak, ako by mal a bráni tej bunke robiť veci, ktoré by mala robiť. Väčšinou výsledkom týchto voľných radikálov sú ťažké kovy v bunke. Väčšina ťažkých kovov sa správa veľmi zaujímavým spôsobom, takým trocha inteligentným, že vôjde do bunky a z tej mriežky, z tej chemickej mriežky, ktorá v tej bunke je v tej väzbe, vytlačí prirodzený kov, ktorý tam je, usadí sa na miesto neho a tvári sa, že ja nič, ja v pohode, ale pritom sa úplne zmení funkcia bunky, úplne sa zmení chémia tej bunky. A to vlastne vyrába voľné radikály, ten oxidatívny stres. Aj ja. Ale pozvete, lebo... Druhý problém, ktorý sa vyskytuje v krvi veľmi často, tak je kyslé prostredie. Takto vyzerajú postihnuté červené krvinky kyslým prostredím a takto vyzerá zblízka. Vyzerá ako tá ozubená guľa zo stredoveku, s takými ostňami. A aj tak sa správa v tom tele.
Toto je tiež jeden problém, ktorý veľmi často vysvetľujem na prednáškach, hlavne tých lekárskych a zdravotníckych, lebo tam proste majú zafixovanú jednu myšlienku. A aj preto na internete, v článkoch a tak ďalej môžete nájsť rozporuplné články na kyslé prostredie. Jeden článok, áno, je to problém, druhý článok, to sú blázni, to je blbina, ako hovorí. Takto to je, aj v tých časopisoch. A je to tak preto, lebo nepochopili, čo je to za problém. Držia sa jednej fiktívnej myšlienky, to je reálna myšlienka, ale majú zafixovanú v hlave, že pH krvi, ak sa vychýli o 2 desatiny, tak človek zomrie. Musí ísť na dialýzu, ináč by zomrel. A toto je proste pravda. 7,365 je hlavná hodnota pre pH krvi. A ak sa vychýli, tak je prúser ako blázon. Či to zasadí to alebo do kyslá. Ale my tu nehovoríme o pH krvi. Hovoríme o pH tkaní, kože, podkožia, lymfy, tkanivového moku a tak ďalej. Toto im uniká tým, ktorí píšu tie negatívne články, že to je blbosť. Toto sa zafixujú na jednu myšlienku a ten zvyšok proste nevnímajú. Ale krv v tomto smere dokáže okamžite odhaliť ten problém, lebo krv, ako prechádza cez tkaniva, ktoré sú prekyslené, tak tie prekyslené tkaniva sa správajú ako kyselina. A keď tam vojdu, tak sa stihnú poškodiť. No a my to potom vieme vidieť takýmto spôsobom, že je tam kyslé prostredie a musím ho neutralizovať. Na to existuje množstvo spôsobov. Nedá sa mi to preskočiť chvíľočka, tak to necháme bežať a medzi tým vám poviem nejaké veci. Toto sú lymfocyty, ktoré požierajú baktérie. Toto je normálny, prirodzený stav, ako to má vlastne fungovať, ako to má proste byť v tej krvi. Že tá biela krvinka sa objaví v krvi, zachytí baktériu a aktivuje sa. Začne fungovať, začne žiť a začne požierať baktérie, parazity. Nemá s tým problém, keď je to všetko v poriadku. A keď si to pozrite, tak sa vrátim ešte k tomu pH, ako ho neutralizovať. Tak najlepší spôsob je zasaditá strava, pitný režim a molekulárny vodík. To si potom môžete dohľadať na našich stránkach. A kto bude chcieť, tak si môžete zobrať tento letačík a môžete si pozrieť nejaké informácie na našich stránkach. Má veľkú rodinu to preto. Takže ešte raz sa pozrite na tú bielú krvinku. To sú dve vedľa seba. Ona sa aktivuje, na dĺžku desiatich erytrocitov zachytí baktériu alebo niečo, čo tam nemá byť, aktivuje sa a ide tam a začne robiť proste poriadok s tou neplechou, ktorá sa tam objavila. Vy vidíte, ako krásne sa hýbe. Je to tisíckrát zdychané. No a potom máme takúto situáciu, ako je táto krv, ja vám k ním poviem komentár. Stíham ešte? 5 minút máš. Iba môžete sledovať. Toto je krv jedného mladého lekára. Hovorím to naskôr takýmto spôsobom, že krv jedného mladého lekára, lebo mal veľmi, veľmi vážny problém s kožou, kožné prejavy. Dermatitída, ekzémy a proste naozaj veľký problém. Za 6 rokov mu nikto nepomohol. A to nie je, že cudzí človek. To je človek z rodiny lekárov, z klasickej medicíny, takže vyšetrenia všetky možné aj nemožné, spolupráca všemožných lekárov, aj pánov profesorov a tak ďalej. Výsledok taký, že má problém, ale teoreticky by nemal. Skončilo to pri tom, že mu predpísali kortikoidy dlhodobo a predpísali mu antidepresíva. Obidve z dlhodobého hľadiska samozrejme proste vynichal. Samozrejme on začal tú kúru s tými kortikoidmi, lebo fakt nikdy neviete na tých 10 dní, ak to pomôže, ale ak to do 10 dní nepomôže, tak ako užívať 3 roky, nie je dobrý nápad. Výsledok taký, že nevedel prísť proste na to, čo mu je, prišli sme,
Spravili sme krvnú vzorku. A to pustím ešte znova, kým budem rozprávať. Spravili sme mu krvnú vzorku a jeho krvná vzorka ukázala, že má minimálne dva druhy baktérií a dva druhy bacilov. Teraz sme riešili situáciu, ktorá sa posledné dva roky vysoko začína vyskytovať medzi ľuďmi. Tú štatistiku vám neviem povedať, lebo z môjho pohľadu je skreslená, alebo k nám chodia iba chorí ľudia. Takže tú reálnu štatistiku medzi ľuďmi všeobecne ja neviem jednoducho, ale v rámci toho balíčka tých ľudí, ktorí k nám chodia chorí, tak v rámci tohto balíčka je to vysvetkuje percento, ktoré sa tam vyskytuje. A to je taký problém, že majú v tele baktérie a bacily, nemajú CRPčko, žiadny zápalový faktor, a v jeho prípade, vy ste to možno nepostrehli, ale na tých záveroch bolo minimálne 30 bielých krviniek. Ani jedna nebola aktivovaná. Ani jedna. Viete, čo to znamená? Že telo začína niektoré druhy baktérií považovať za normálne. Ich skrz to, že v tele robia problém. Ešte pred x rokmi by sa tie biele krvinky aktivovali, zlikvidovali by proste problém, ale v dnešnej dobe už sa začína deť taká vec, že množstvo baktérií imunitný systém považuje, že OK, to nie je problém. A nevznikne ani CRPčko, teda zápalový faktor, ani sa neaktivujú biele krvinky a tým pádom by nemá čo likvidovať. My sme tu nasadili nejakú terapiu, za 6 rokov sa mu to nepodarilo, my sme ho za 5 týždňov dostali do bodu, za ktorý sa nepodarilo dostať za 6 rokov. Tým, že sme mu pomohli. Takže výsledok je taký, že ak už sa dostanete k tomu zdraviu a chcete si ho udržať, tak musíme mať dostatočný pohyb, cvičiť v každom veku, lebo to je ďalšia achillová peta, príde 50-60 ročný človek, a už to sa nacvičil do pohybu až raz. A chodím raz do týždňa na hory. Ešte cvičiť. Dostatočný pitný režim, kvalitnej vody. Dostatočná výživa. A hlavne musím vyriešiť tento problém. Či môj životný a pracovný štýl zodpovedá tomu, čo chcem. Zmením prácu. Deti postaš do tábora na 5 rokov do akcie. Toto je asi najkľúčovejší bod. Či môj životný štýl a pracovný štýl zodpovedá tomu, čo chcem. Ak nezodpovedá, ten problém tam proste bude. Bodka. Bez vybavenia. Sledovať a mať pod kontrolou hodnoty pH, ako stále mám krv, či mi funguje metabolizmus, či je mikroflóra v mojom trávení v poriadku, tak ako by mala byť, či mám domáce zviera, ak mám domáce zviera, robím s ním pravidelne to, čo mám, každé 3 mesiace, nie prechádzku raz za 3 mesiace, odčeriť. Ocitol som sa v stave, keď telo nereaguje na okolnosti tak, ako by malo. To je to, čo sme si ukazovali na tej krvnej vzorke. Reaguje to telo tak, ako má na podnety, ktoré mu dávam. Ak viem, že mám kamaráta, ktorému verím, a on má preparát, ktorý s tým podobným problémom pomohol 100 ľuďom a mne nepomáha, tak to nie vždy znamená, že preparát je na figu. Niekedy to znamená, že to telo je na figu a nevie si z toho preparátu zužitkovať to, čo v ňom je. Som zaťažený ťažkými kovmi, vyriešime my. A nezabudám pri tom všetko, že každý z nás je individuálny. Ak mám problém a každý tvrdí, že nemám, tak aj to, čo iného nič nespôsobuje, musím riešiť. To znamená, že ak vy máte nejaký problém a teraz to vyšetrenie ukáže, že ste v poriadku, alebo eventuálne sa tvrdí, že to, čo máte, je v poriadku, že je to v rámci normy, tých hodnot od do,
hemoglobín a cukor a tak ďalej. Tak vtedy, ak všetky testy ukazujú, že som v poriadku, v tom normále, vtedy sa musím zaoberať tou individualitou a hľadať konkrétnu hodnotu, ktorá by mi mohla spôsobovať tie problémy, ktoré mám. Príklad, čistý príklad. Neberte to ako návod. Ak som unavený, nemám parazity, nemám baktérie, nemám ťažké kovy a železo mám úplne hore alebo úplne dole, ale v norme a dohľadal som si na internete, že podobné prejavy sú s problémom so železom, tak vtedy je chvíľa, kedy sa zoberám tým, či to moje železo mi treba zdvihnúť, iskrz to, že je v norme. To je tá individualita, ako s tým vysokým tlakom. Kopec vecí by sa tu dalo doplniť. My pracujeme s pijavicami lekárskymi, molekulárnym vodíkom, s osraňovačom ťažkých kovov. Ak máte záujem, zoberte si letáčik. Radi sa vám budeme venovať. A z mojej strany je to na túto chvíľu všetko. Ak máte nejaké otázky, kľudne sa opýtajte. Lenže odporúčame z vlastnej skúsenosti na sebe, keby sa chcete aj nás spýtať.